Čaute, ja som Maca a veľmi sa na vás teším v novej talk show Čau Luisa, kde vám budeme hrať a spievať a trochu aj tancovať. A nebude to obyčajná kapela, ale kapela roka. Toto sú oni. Čaute, ja som Maťo. Klávesy. Čaute, ja som Martin. Basová gitara. Čaute, ja som Stano. Bicie. A ja saxofón a akordeón a sem tam vokály a tanec. Takže už čoskoro na Jojke. Čaute!